Takže zdravím všetkých Slovákov a Čechov, s vami je vždy Tadeáš a dneska tu budeme mať 22. let's play z našej série z Minecraftu. A dneska, ako už z obrázku videa vidíte, budeme stavať most. Ale budeme stavať most zo skaly na skalu. A ako som už hovoril v niektorých videách, tak spravím to tak, že dám ten most od tejto skaly do tejto, ktorú som umelo vytvoril. Nevyzerá úplne ako taká skala, Minecraftová skala, ale není to úplne, že 0 bodov zo 100, takže ja by som už teda začal. A ja som zvedavý, že ako by som to chcel vyriešiť, celý ten most, keď skala oproti, ale dalo by sa to vyriešiť úplne takto normálnym spôsobom, lebo ja som najprv ten tunel chcel napojiť na túto stranu, ale dá sa to aj na túto, takže pôjdeme úplne že stále rovno. A na tento projekt som špeciálne nedával drevo, ale snažil som sa ťažiť také tie inakšie suroviny, ako je napríklad granit, andezit a diorit. Takže mám aj pár týchto polished vecí a dúfam, že to bude vyzerať pekne s týmito vecami. Nech to není tak ako ten aquapark, že len cobblestone. A to mi pripomína ďalšiu vec. Že ďalší diel som veľmi smutný, že nebol oveľa skôr a je to ťaženie kameňov. A možno niektorí z vás už pochopili prečo, ale tí, ktorí ste nepochopili, vám vysvetlím, prečo som z toho smutný. Ja mám v tomto svete nedostatok základných surovín, ako je drevo, kameň a také veci. Ale to som sa rozhodol v ďalšom dieli jednu surovinu, čož je kameň, som chcel napraviť v ďalšom dieli. Ale ja teraz som robil veľa, veľa projektov, čo bolo spojené s cobblestoneom. Nie úplne veľa, ale minimálne. Toto už je tretí diel v poradí, čo robíme niečo z kameňa. Je to úplne, že zaujímavé, že práve kameň, taká jednoduchá surovina, nám chýba. Preto som sa rozhodol, aby sme v ďalšom dieli tento kameň, túto surovinu opravili, aby sme ju už mali dostatok, lebo na začiatku, aj keď sa to tak nezdá, mali 5 stakov. 4 alebo 5 stakov proste normálneho klasického kameňa. A nie vypečeného, ale takéhoto cobblestoneového. No a teraz toto je môj posledný ani nie stak, takže v ďalšom dieli dúfam, že natiažíme aspoň takých 5-10 stakov a som zvedavý, že koľko teda naťažíme. Bol by som rád za nejakých 5, alebo možno aj, keby sa to podarilo, čo sa, no to sa asi nepodarí, tak nejakých 8 stakov. No a to by bolo úplne, že výborné, lebo 8 stakov, to je úplne, že proste super. Pre nás by to bolo super a bolo by to úplne že super, lebo mali by sme už konečne materiál, z ktorého sme 3 diely stavali väčšinu vecí a konečne už budeme ho mať dostatok, takže z neho môžeme stavať ďalšie a ďalšie projekty.
No a toto je prvý taký projekt, čo tiež není úplne že najpotrebnejší, ako nejaká farma, ale tiež není úplne taký ako ten aquapark a takéto veci. Lebo aspoň máme postarané prístup na túto skalu a nemusíme chodiť ručne vodou, a tak by som to povedal, ale môžeme ísť takto mostom, no a je to teda oveľa lepšie. Takže vracam sa tu. Ja som dal na chvíľu ten mikrofón z toho dôvodu, že nemal som už čo rozprávať, ale teraz úplne neviem, ako to bolo. Niečo som začal, ale už si to fakt, že nepamätám. A druhý dôvod bol taký, že som nejak kašlal. No, asi z toho dôvodu, že ja stále rozprávam. No a tieto diely 20, 21 a 22 nahrávam hneď po sebe, takže proste v kuse som tých 25 minút rozprával a už som na to nemal nejak hlasivky, takže začal som nejak kašľať, ale teraz už to je v pohode, už som sa tak nejak nadýchal, dá sa povedať, z toho a už je to v pohode. A teda, ja som tu ešte nejak tak dorábal celé toto a potom som ešte zhliadol tento strom a ma napadlo, že je tu taký osamotený a nič tu vlastne teda není, žiadny strom v nejakej 50 blokovej blízkosti. No, možno 50 blokov áno, tento brezový strom, ale 30-40 blokov proste nič. Takže som to chcel aspoň tak som to chcel aspoň vyrúbať. No a aj keď sa to tak nezdá, tak ja som hovoril v 14. dieli a ešte tuším v 18. dieli som hovoril, alebo v 19. tuším v 19. Hej, v 19. som hovoril, že v 19. som trošku zmenil pravidlá, ale v 14. som hovoril, že diel môže mať minimálne 8 minút a maximálne 12 minút, ale v tom 19. dieli som hovoril, že diel môže mať v dieli môže mať viacej ako 12 minút, ale v 12 minútach musím byť na veži. A teda vlastne, ako som hovoril v tom 14. dieli, minimálne 8 minút a tým pádom, že teraz ešte rozprávam, si to nadlžujem na tak 10 minút skoro. Ale to už by bolo všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ áno, dajte like. Pokiaľ nie, napíšte do komentáru, čo zlepšiť. Určite dajte odber pre viacero videí. A pošlite kamarátom, nechaj oni vidia toto video. A my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže ahoj!